Čau, ja som bránista TG Market. V tomto videu vám ukážem, ako vyzerá správne osadený krk na elektrickej gitare typu Stratocaster. V ruke mám toto teličko od českej firmy ABX, vyrobené samozrejme v Číne, pretože sa jedná o veľmi lacný elektrický gitarový nástroj. Elektrická gitara po slovensky. Tak, celkom dôležitá súčasť celej gitary elektrickej je krk, ktorý býva pripevnený tu. Dôležité je, aby ten krk sedel krásne v tej drážke. Tuto je podarený model, ktorý má odmontované tieto 4 šrouby. A toto je ukážka toho, že ten krk tam sedí vynikajúco, vôbec sa nehybe do žiadnej strany. Krásne lícuje, totálne napevno osadený vo všetkých smeroch, keď sa na to pozrieme, samozrejme je to povolené, musím to trošku dotiahnuť. Nádherne to lícuje, je to totálne pevné. Tento pliešok, ktorý tu je, vyzerá asi takto. Hej, takto by to malo byť prišroubované oficiálne, originálne. Čiže aj vy, pokiaľ máte elektrickú gitaru Stratocaster, prípadne Telecaster alebo iný model gitary, skontrolujte si, či vám reálne lícuje ten krk s telom nástroja. Toto sa môže používať, toto nastavenie, alebo toto celkovo si môžete na tým rozmýšľať. Keď kupujete gitaru, buď v obchode, alebo cez nejaký bazár, je to celkom dôležité, či ten krk je vôbec v správnej rovine a či samozrejme správne lícuje. To sa týka nielen Stratocaster gitár, ale i ostatných gitár. Napríklad tu má tento Hagstrom Ultra Sweet, ktorý má opäť pripevnený tento krk k telu nástroja. Je to taký lacnejší model a opäť, keby sme chceli byť veľmi dôkladní, opticky je vidno, že to krásne lícuje, ale pokiaľ by sme chceli byť mega dôkladní, tak odšroubovať šrouby treba a skúsiť, či dokážete tú gitaru dvihnúť bez toho, že by vám to telo spadlo. Vtedy vidíte, že to je, skutočne to dobre lícuje a je to skvelé. Ak máme Les Paul model gitary, tak samozrejme toto je prilepené, toto sa nás to vôbec netýka. Takisto si môžeme pozrieť i tento Superstrat opäť prilepené, čiže je nám to akože jedno samozrejme, lebo je to veľmi napevno. Čiže toto je taká moja malá rada k tomu, keď si kupujete nástroj, všímať si i takýto mini detail, či tam je náhodou nejaká medzera, pretože ak sa bavíme o tom osadení krku, tak samozrejme tie šrouby to veľmi pekne stláčajú, pridržajú, ale podľa mňa fajn, keď nie len tento mini kúsok dreva vybruje do celého tela, ale i tieto boky pekne sa to môže vynúť do toho tela gitara. Myslím si, že to je oveľa fajn. Ak sa vám video páči, dajte nám subscribe alebo like. Čau, čau.